Medzinárodný jazzový festival má za sebou už 24. úspešný ročník. Festival, ktorý sa už tradične organizuje vždy v jeseni, mal veľký úspech. Ako každý rok ponúkol aj tentoraz bohatú nádielku kvalitnej jazzovej muziky interpretov z celého sveta, o ktorú sa postaralo 6 rôznych jazzových formácií. Nechýbali mladé tváre ani skúsení jazzmeni. Medzi stálice festivalu už tradične patrí aj slovenský jazzman Peter Lipa, ktorý doteraz vynechal festival iba jeden jediný krát. Považuje sa aj za spoluzakladateľa festivalu. Prvé ročníky sme mali v Bužni, ešte nebola, ešte toto gesko nebolo a ja si myslím, že začala sa dobrá tradícia, ukazuje sa, že sa to oplatilo, lebo už je 24 ročníkov za nami a ide to ďalej, ľudia stále chodia, prichádza nové publikum, väčšie publikum, to znamená viac ľudí a to je to najvzácnejšie. Dobrí muzikanti a dobré publikum, to je festival. Ste si mohli vypočuť rôzne štýly rómskej hudby spojenú s jazzom v podaní Gypsy Jazz. Dali sme sa dokoľ preto, lebo mne takáto muzika veľmi chýba, chalani toho majú veľmi veľa. Lebo Miško je rodinný jazzman a ja sa len k nimi tak prikmotrím, lebo ja som z folklórneho fachu. Prišli aj so svojou hudobnou vychytávkou. No inštrument je v podstate, dovol to taký plány pokus vytvoriť 7-strunové husle, ale nakoľko na tom sa vôbec nedalo hrať. Tak sme koumali s tým mojim husliarom a vymysleli sme to, že sme tie struny poprehadzovali a zrazu nám vzniklo, že keď to naladíme o tón vyššie, že mi ostane mi huslové ladenie, že vlastne mám najtenšiu strunu mám E malé a vlastne mám Gčko veľké, takže tým pádom mám rozsah violončela. Tak sme špekovali, ako to bude zhruba hrať a celkom pekne to vyšlo. Milovníci jazzovej hudby si môžu vychutnávať tento elegantný hudobný festival už od roku 1995. Medzi tými rokmi som vynechal, určite áno, ale snažím sa, keď som v Košiciach, určite sa na tom zúčastniť. Ke koncerty chodím pravidelne, zúčastňujem sa na jazzových festivaloch a hlavne prišiel som kvôli tomu, že skupine Gapa Mečer Blues Connection prenajímam vlastne Hammond Organ. Jazz je hudbou, ktorej popularita pretrváva aj roky po jej vzniku a stále si získava množstvo fanúšikov vo všetkých kútoch sveta a taktiež svoje publikum aj u nás v Košiciach. Pre telke Viktória Adamečková.